Vítajte pri ďalšom teste, kto je väčšia obeť. Pripravená? No, dnes som sa veľmi nevyspala, lebo bol spon. Otázka číslo 1. Pribrali ste cez tieto Vianoce 3 kg. Kto za to môže? A. Svokra, pretože stále napečie veľa koláčov. B. Vy, lebo sa neviete kontrolovať. Ja sa viem kontrolovať, lenže vy nepoznáte moju svokru, tá len stále núka a to sa nedá nejesť. Správne. Predposledná otázka. Ste úplne vystresovaná z práce a z výplaty takmer nevyžijete. Po A. Váš šéf je arogantný držgroš. Po B. Nemáte odvahu odísť a nájsť si inú prácu. No, to si chodíte vyhľadať prácu v mojom veku. Vy nepoznáte môjho šéfa, samozrejme, že Ačko. Wow, správne. Posledná otázka. Váš partner vám doma s ničím nepomôže. A. Je to lenivec, ktorý mal radšej ostať pri svojej matke. B. Neviete si nastaviť štandardy a zdravé hranice. Tak toto ste absolútne vystihli. 100% A. Blahoželám. Umiestnili ste sa na krásnom 2. mieste. Ako to, že na 2. Jeden pán pred vami odpovedal trošku rýchlejšie. Lenže to ste vy pomaly.